Búrky z tepla dnes vystrašili obyvateľov viacerých obcí na východnom Slovensku. Malé potôčiky sa menili na dravé rieky. Takáto blesková povodeň popoludní zasiahla aj Šarišské Dravce pri Sabinove. Tropická horúčava sa v priebehu niekoľkých minút zmenila na silnú búrku. Ľudia okamžite nabehli a bolo to tu také akože divadlo z toho. Z lesa sa na Šarišské Dravce začala valiť veľká voda. Taká voda ešte tu nebola. V priebehu pár minút bol absolútne vysoko a plný potok. Koryto len nedávno vyregulovaného potoka sa rýchlo zaplnilo a voda zo sebou brala všetko, čo jej stálo v ceste. Voda strhla aj túto lavičku, ktorú doteraz nenašli. Tu sa zdržala a potom už išla dole. Veľká voda tak ako rýchlo prišla aj rýchlo opadla, no stihla so sebou strhnúť časť regulácie potoka. Prívalová vlna spláchla na asi 50-metrovom úseku Veľké Balvany časť cesty. Trvalo to krátko, voda našťastie iné škody nestihla spôsobiť. Meteorológovia varujú, že takéto búrky z tepla sa môžu vyskytovať aj zajtra. Z východného Slovenska Martin Jedinák, televízia Markíza.